Čaute, v tomto tutoriáli si ukážeme, ako zapojiť monitor k vášmu počítaču alebo k vášmu notebooku. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať monitor a laptop alebo počítač a kábel. Kábel by mal byť spolu s monitorom, ak nie, tak si musíte nový kúpiť. Takže najprv musíme pripojiť kábel k monitoru. Do správneho portu samozrejme. A potom k vášmu notebooku alebo k počítaču. Teraz by ste mali vidieť na ploche vašu plochu na jednom z vašich monitorov. Teraz si ukážeme, ako nastaviť Screen Options. Na vašej klávesnici musíte stlačiť Windows button a P button, tlačítko P a Windows. Teraz by ste mali vidieť Screen Options. Prvá možnosťou je PC Screen Only. To znamená to, že uvidíte vašu plochu na jednom z vašich monitorov. Vlastne iba na monitore alebo na počítači. Duplicate, to znamená, že uvidíte tú istú obrazovku na vašom monitore aj na vašom notebooku. Extend, to znamená, že môžete používať monitor ako takú rozšírenú plochu, takže môžete pohybovať rôzne dokumenty medzi vašimi plochami. Second Screen Only, to znamená, že môžete používať iba váš externý monitor a nie váš laptop. OK, to je všetko. Ľahké, čo si myslíte? Ak sa vám páčilo, čo ste videli a chcete vidieť viacej, tak dajte like a subscribe. Čaute.